Uvažujete nad bezrámovým zasklievaním? Bezrámové zasklievanie je elegantné a moderné riešenie, ktoré vám pomôže lepšie využívať terasu, altánok či iný vonkajší priestor. Vďaka preskleniu získate viac komfortu, ochranu pred nepriaznivým počasím a zároveň si zachováte otvorený výhľad do okolia. Ponúkame bezrámové systémy od výrobcu Claroflex, ktoré môžu byť posuvné aj rolovacie. Výhodou posuvného systému je rýchla a pohodlná manipulácia pri otváraní a zatváraní. Rolovací systém zas pri otvorenom stave umožňuje vytvoriť čo najväčší otvor terasy a tým ešte viac prepojiť interiér s exteriérom. Oba systémy sú vyrobené zo základu z 10 mm bezpečnostného kaleného skla. A prečo si vybrať práve nás? V Garvin pristupujeme ku každej realizácii individuálne a navrhujeme riešenie na mieru podľa konkrétneho priestoru aj požiadaviek klienta. Zastrešíme celý proces realizácie, od zamerania a návrhu cez výrobu až po montáž. Pri každej spolupráci dbáme na ústretovosť, flexibilitu, čo najrýchlejšie dodacie lehoty a použitie špičkových materiálov a techniky. Samozrejmosťou je dôraz na kvalitné materiály, profesionálne spracovanie a odborné poradenstvo počas celej spolupráce. Pôsobíme v rámci celého Slovenska a rýchlo reagujeme na požiadavky klientov. Máte záujem o bezramové zasklievanie? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a radi vám pripravíme riešenie na mieru. Na našej webovej stránke nájdete viac informácií aj ukážky realizácií, ktoré vám môžu pomôcť pri výbere vhodného systému.